Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako v Shopify posielať automatické faktúry, respektíve ako si to nastaviť. Najprv otvoríš svoj Shopify a potom klikneme tu na hľadať. Potom vyberieme aplikácie a vyhľadáme Order Printer Pro. Potom vidíme túto aplikáciu, klikneme na ňu a budeme presmerovaní sem. Je tu bezplatný plán, o tom poviem viac neskôr. Klikneme na inštalovať a potom znova na inštalovať. Potom klikneme úplne vpravo hore na vyskúšať zadarmo. V mojom prípade bolo presmerovanie zablokované. Tu sa niečo objavilo. Klikneme na to, potom klikneme sem a na hotovo. Potom znova klikneme na vyskúšať zadarmo a ak to stále nefunguje, klikneme tu ešte raz a potom na tento odkaz. V mojom prípade totiž prehliadač zablokoval presmerovanie z nejakého dôvodu. Tu vidíme plán. Môžete bezplatne vybaviť až 50 objednávok mesačne a potom zaplatíte $10 mesačne za viac ako 50 objednávok. Potom klikneme na schváliť a potom klikneme na spravovať šablóny a pozrieme sa na prvú, a to faktúru. To je totiž preložené ako faktúra. Klikneme na upraviť šablónu a potom môžeme kliknúť na náhľad, aby ste videli, ako to bude vyzerať. Túto faktúru môžete zmeniť kliknutím na kód. Tu však musíte trochu programovať, ale s tým vám pravdepodobne pomôže ChatGPT, ale toto vám úplne stačí. Ale chceme to ešte všetko zautomatizovať. Takže klikneme na automatizované PDF, potom tu na nastaviť PDF odkaz. Potom si môžete najprv vybrať, kde sa má tento odkaz zobraziť. Ja by som to tu nechal na štandardnom nastavení. Potom môžete nastaviť veľkosť a sem zadať text. Ako to bude vyzerať vo vašom obchode, uvidíte tu. Jednoducho sa pridá odkaz, na ktorý zákazník klikne a dostane faktúru. Ak vám to vyhovuje, kliknite na ďalší krok a potom musíme tento kód skopírovať. Klikneme naň tu a tu je ďalší návod, kam ho treba vložiť. Len to rýchlo prejdem. Klikneme na nastavenia a potom na upozornenia. Potom vidíme upozornenia zákazníkov, klikneme na to a potom na potvrdenie objednávky. Tu vidíme, ako aktuálne vyzerá potvrdenie objednávky a že tu nie je žiadny odkaz. A teraz ho vložíme. Klikneme na upraviť kód. V mojom prípade musím najprv overiť e-mail odosielateľa, než to sem vložím. Urobím to rýchlo, kliknem tu a potom na znova odoslať potvrdenie. A potom som dostal e-mail, klikol som naň a vidíme, že sa to tu už nezobrazuje, ale že to vyzerá takto. Takže znova klikneme na oznámenia zákazníkov, potvrdenie objednávky, upraviť kód a teraz vidíme, že to môžeme upraviť. Tu musíte vyhľadať end if a end capture. Pravdepodobne to nájdete hneď za ďakujeme za nákup alebo thank you for your purchase v angličtine. Potom stlačíme enter, aby sme boli medzi tým a potom stlačíme Ctrl+V na vloženie kódu. Potom môžeme kliknúť na náhľad a tu vidíme, že sa to zobrazuje. Text, ktorý tu bol napísaný, sa samozrejme dal zmeniť aj predtým. Dá sa to urobiť aj dodatočne. Ak to vyhovuje, klikneme na uložiť a takto jednoducho môžete v Shopify posielať automatické faktúry, aby si ich zákazníci mohli pozrieť. Ak vám toto video pomohlo, potešil by ma like a dovidenia.